hádka medzi prezidentom a hlavným veliteľom a aj ohrozené financie kvôli americkému kongresu. Situácia na Ukrajine je komplikovaná. Ako veľmi, na to už odpovie vojenský analytik Vladimír Bednár. Vítajte v relácii Doslova. Dobrý deň, prajem. Pán Bednár, tak ja začnem citátom ukrajinského prezidenta, ktorý dal nedávno rozhovor a povedal, som spokojný, pretože neustupujeme, lebo si uvedomujem, že bojujeme proti druhej najlepšej armáde na svete, no nemôžem byť spokojný, keďže nám zomierajú ľudia, nemôžem byť spokojný, lebo sme nedostali všetky zbrane, o ktoré sme žiadali a ani sa príliš nemôžem sťažovať. Tak keď sa pozrieme na ten citát Volodymyra Zelenského, tak komplexnejšie, tak môžeme povedať už otvorene o neúspešnej ukrajinskej ofenzíve, lebo v podstate z toho citátu vyplýva, že si to myslí aj samotný prezident Volodymyr Zelenský. To môžeme hovoriť už relatívne dlhý čas, ale to neznamená, že Ukrajina vojnu prehráva, alebo že nastala nejaká patová situácia, ako sa to snažia v médiách prezentovať niektorí stakeholders. Máme to vlastne z našej politickej scény. Ak si napríklad zoberieme to, že v podstate nikto z tých skutočných významných hráčov tento názor neprezentuje, tak to, o čom si aj svedčí. Tak aká bola alebo je, asi bola tá ofenzíva posledná? Samozrejme, že v porovnaní s tou úplne prvou sa asi nedá hovoriť, že to bola ofenzíva, ktorá mala nejaký veľký úspech, aj preto, že pôvodným plánom bolo dostať sa vlastne k Azovskému moru a to sa nepodarilo. Je to tak. Vo všeobecnosti tú samotnú ofenzívu môžeme rozdeliť ako keby do dvoch fáz. Prvá fáza v podstate trvala iba jeden týždeň. Postupovalo sa podľa pripravených plánov, ktoré Ukrajina pripravila za pomoci svojich spojencov. Tie plány v podstate odpovedali bežnej západnej doktríne vedenia rýchlej manévrovej vojny a prelomenia vlastne ruských obranných linií a následne v podstate rýchlým postupom dosiahnutia operačných cieľov, čož malo byť teda už spomenuté pobrežie Azovského mora. Vzhľadom na masívnu obranu ruských síl v Záporoží, teda v mieste, kde sa teda vykonávala tá samotná ofenzíva, v tvár vlastne k veľkým stratám počas prvého týždňa ukrajinské velenie rozhodlo, že nebude ďalej pokračovať pri realizácii tohto plánu a nebude v podstate silou pritlačať ruské postavenia, že zmení taktiku. Tá zmena v podstate bola veľmi podobná a odpovedala v podstate taktike, ktorú na konci prvej svetovej vojny objavili v nemeckej ríši cisárskej, ktorá v podstate odpovedala snahe prelomiť obranné postavenia, systémy obranných postavení prostredníctvom malých, dobre motivovaných peších jednotiek. Cieľom toho bolo primárne eliminovať vysoké straty mechanizovaných síl, ktoré boli konfrontované tým, že v podstate narazili že v podstate ich postupové tempo muselo byť zastavené v čase, kedy boli prekonávané minové bariéry a tento čas de facto, kedy sa ich postup zastavil, využilo ruské delostrelectvo, vzdušné sily a pozemné sily prostredníctvom samovražených dronov na ich ničenie. A napriek tomu teda, že západné krajiny verili, že pokračujúcim tlakom by bolo možné tieto linie preraziť a boli pripravené ukrajinskú stranu podporovať, tak už som spomenul, to bolo rozhodnutie ukrajinskej strany, že nie je schopné znášať v takom krátkom čase také veľké ľudské straty a podľa mňa to bolo dobré rozhodnutie. To, čo ale vidíme teraz, je stále ako keby vypuklejší konflikt medzi prezidentom Volodymyrom Zelenským a hlavným veliteľom ukrajinských síl Valerím Zálužným. Dá sa povedať, že sa ako keby hľadá zodpovedný človek za to, že sa tá ofenzíva nestretla s takým nadšením a s takými úspechmi ako tá prvá? Hľada sa proste zodpovedný človek za túto ofenzívu? V médiách nachádzate ďalšie mnohé vysvetlenia toho, respektíve komentov toho, ako vnímať
tú súčasnú situáciu. Napríklad obviňovanie ukrajinskej strany a spojencov na jednej a na druhej strane v prípade ukrajinskej strany, to bolo obviňovanie zo strany spojencov, že ich taktické spravodajstvo nedokázalo identifikovať skutočnú sílu ruských postavení, najmä teda hustotu minových polí. Z ukrajinskej strany obviňovanie teda spojencov, že nedokázalo zabezpečiť vlastne ten rozsah podpory, ktorý oni deklarovali, že budú potrební, a neskôr sa ukázalo, že teda aj mali pravdu. A mnohé ďalšie a ďalšie takéto teórie o takýchto sporoch. Stačí, ak si uvedomíme, že náčelník generálneho štábu, generál Zalužný, v podstate nikdy nedeklaroval, že má nejaké politické ambície. Takže aký spor? Keď rozumiem, čo hovoríte, tak ten spor môže byť predsa o tom, že sa navzájom kritizujú, lebo sa hovorí aj o tom, že Volodymyr Zelenský obchádza hlavného veliteľa, že komunikuje s nižšie postavenými ľuďmi v armáde, a tak on nemôže riadiť armádu ako celok. To boli tiež informácie, ktoré sa objavovali. Takže vy hovoríte aj teórie o sporoch, takže myslíte si, že to je spor, ktorý je skôr nafúknutý, pretože by to napríklad mohlo vyhovovať aj ruskej strane, že sa pomaličky rozkladá ten súper aj takýmto spôsobom? Áno, takisto ako spor spojenci versus Ukrajina a mnohé ďalšie, a respektíve názor Spojených štátov amerických a Európy na to, ako viesť vojnu na Ukrajine. Mohli by sme hovoriť, že nedávny článok v New York Times je o tom, že Južná Korea dodala viacej delostrieľackých granátov ako celá Európa Ukrajine, je takisto prejavom takéhoto sporu. Ale to všetko sú špekulácie, zatiaľ sa to v reálnom prostredí neprejavilo. Čiastočne to vyplýva z toho, že my sa snažíme interpretovať bulvárnym spôsobom, ako by som to povedal, niektoré okolnosti, ktoré tak môžu vyzerať. Typický príklad to, že ukrajinský prezident pravidelne navštevuje kritické linie, teda časti linie kontaktu. Ale to sa dialo vlastne aj minulý rok, ešte pred úspešnými ofenzívami, a treba to chápať v kontexte snahy podporiť morálku Ukrajiny ako takej. Mm-hmm. Čiže vy si myslíte, že medzi týmito dvomi mužmi žiaden veľký otvorený konflikt reálne ani nie je? V tejto chvíli ho naozaj nevidím, pretože na to, aby ten konflikt mohol vôbec vzniknúť, de facto musí byť ten priestor na ten konflikt. Na jednej strane tu máme rozhodnutie vlastne ukrajinského parlamentu, že prezidentské voľby nebudú počas vojnového konfliktu, a teda logicky nedôjde k zmene ukrajinského prezidenta. Na druhej strane, ako už som povedal, tu nie je tá ambícia náčelníka generálneho štábu byť politickým lídrom. Áno, on takéto vyjadrenie nikdy nemal, to je pravda. Napriek tomu, ak by sme ostali ešte pri tých teóriách, že ten konflikt tam je, aj keď ja rozumiem tomu, čo ste mi povedali, ale predstavme si situáciu, že by ten konflikt naozaj bol a Volodymyr Zelenský by chcel vymeniť vrchného veliteľa ozbrojených síl Ukrajiny. Čo by to vlastne pre armádu a pre jednotlivých tých vojakov znamenalo, keby sa vymenil takto kľúčový človek z pohľadu nejakej taktiky, z pohľadu morálky? Je to hypotetická otázka. Áno. A vnímame to teda ako hypotetickú otázku. To postavenie náčelníka generálneho štábu ako osoby, ktorá významným spôsobom ovplyvnila dianie počas celého vojnového konfliktu, by v podstate významným spôsobom otriaslo nielen morálkovo zbrojných síl, pretože to je iba časť aspektu, ale aj celou ukrajinskou spoločnosťou. A tam si musíme uvedomiť to, že bez toho, aby ukrajinská spoločnosť zásadným spôsobom nepodporovala ozbrojené síly, pretože ten zápas, vojnový konflikt je absolútne vypätie všetkých síl. Nie len maličkej časti spoločnosti v podobe ozbrojených síl, ale celej spoločnosti. Mm-hmm. A proste to by naozaj že ovplyvnilo významným spôsobom tú vysokú dôveru ukrajinskej strany.
respektíve ukrajinskej spoločnosti v to, že ten vojnový konflikt je vedený dobrým spôsobom. To samozrejme, toto riziko by bolo možné eliminovať tým, že by sa generál Zalužný zamenil za nejakého vhodného kandidáta, ktorý by mal podobnú podporu. A je tam takýto človek? V tejto chvíli nie som úplne presvedčený, ale napríklad veliteľ pozemných síl svojou činnosťou napríklad počas obrany v Bachmute, respektíve v ďalších oblastiach, takisto veľmi aktívne ovplyvnil dianie počas vojnového konfliktu na Ukrajine. To znamená, že kvalitatívne, a teraz myslím tú odbornú stránku veci, tie predpoklady splňa, ale tá popularita medzi v ukrajinskej spoločnosti je teda výrazne nižšia. A myslím si, že toto je ten rozhodujúci aspekt. A myslím si, že toto by si uvažovali aj napríklad v prípade toho, že ten konflikt by bol reálny, tak by to určite zvažovalo aj napríklad ľudia okolo prezidenta Zelenského, pretože či má zmysel vymeniť človeka, ktorému ľudia dôverujú? Áno, presne tak. A takýmto spôsobom de facto ohroziť existenciu samotnej Ukrajiny a samého seba. Rozumiem, čo hovoríte. Ono, Ukrajina stojí pred ďalšími problémami, ktorými bude musieť čeliť v roku 2024, aspoň zatiaľ to tak vyzerá, pretože tými ďalšími prvkami je aj situácia v Európskej únii, ale aj v USA a v kongrese. Tak keď si to rozoberieme a pôjdeme najprv napríklad k tej Európskej únii, kde Viktor Orbán, maďarský premiér, môže blokovať 50 miliard eur pre Ukrajinu. Ono 17 miliard sú granty a 33 miliard sú teda pôžičky. Vyzerá to, že by to mohol blokovať. Toto by bol veľmi zásadný problém pre Ukrajinu, keby nedostali takýto balík pomoci od Európskej únie? Osobne si myslím, že by to bol zásadný problém, pretože ak si uvedomíme, že vojenská, ekonomická, humanitárna pomoc Ukrajine v podstate za necelé 2 roky v podstate už dosahuje nejakých 230 miliard amerických dolárov, povedzme, že približne 200 miliard eur. A že Európska únia, tie časti, ktoré financuje priamo Európska únia, v podstate sa na tej pomoci podieľajú najväčším dielom, Spojené štáty americké. Čiže nie je to malý balík peňazí? Nie je to naozaj malý peňazí. V podstate je to niečo, čo by zabezpečilo ďalšie fungovanie Ukrajiny vo vojnovom konflikte, proste povedzme, že ďalších 6 mesiacov. A celej ukrajinskej spoločnosti. Takže naozaj, že to nie je malý balík peňazí, tak bol by to vážny problém, ale zároveň ja by som to dal do nejakej takej súvislosti, že vieme, že podobné jednanie v podstate teraz prebieha medzi Ukrajinou a NATO. Opäť Maďarsko sa snažilo blokovať vlastne prístupové jednania Ukrajiny z NATO a neúspelo. V podstate NATO našlo spôsob, ako obísť maďarské veto a v podstate si viem predstaviť niekoľko metód, ako by Európska únia dokázala obísť maďarské vetovanie. Zmenila by sa forma pomoci a tak ďalej. To všetko ale znamená v podstate ďalšie zdržanie, ďalšie problémy. A zároveň už sme tu viackrát spomínali v súvislosti s Maďarskom to, že Viktor Orbán je tak trošku turecký trhovník, že on za takýmito vyhláseniami vždy bolo niečo, čo sa snažil získať pre seba konkrétne. Tak a teraz je to čo? Ťažko povedať. Predpokladám, že sú to ekonomické výhody, možno odblokovanie štrukturálnych fondov, ktoré má Maďarsko zablokované, alebo niečo iné. Osobne si ale nemyslím, že Európska únia bude Maďarsku ustupovať. Ten dôvod je vcelku jasný. V Európskej únii veľmi silne ju hlási, ktoré hovoria o tom, že skôr by malo byť v Európskej únii, mala byť v Európskej únii Ukrajina ako Maďarsko, pretože Maďarsko nezdieľa tie isté hodnoty ako zbytok Európy. A zároveň si musíme uvedomiť, že význam Maďarska v rámci Európskej únie je v podstate naozaj že minimálny. Ak napríklad k týmto hlasom by sme pridali aj potenciálne napríklad hlas Slovenska, tak sa stále bavíme o približne 3% populácie Európskej únie.
a ešte menej percentuálny podiel by to bolo na hrubom domácom produkte, takže vidíte, že to je v podstate nevýznamná zložka. Nadviažem na to, čo hovoríte, pretože to vyzerá tak, že Viktor Orbán chce zabrzdiť prístupové rokovania alebo teda rozhovory Ukrajiny k Európskej únii. On hovorí, že by to vôbec nemala byť téma na najbližšom samite, to sú teda vyjadrenia Viktora Orbána. A vy hovoríte, že silne ju hlasí v Európskej únii skôr o tom, že Maďarsko nezdieľa podobné hodnoty. Áno, ja by som citoval. Tak je toto snaha nejak akože upevniť maďarskú pozíciu v rámci Európskej únie, že my sme stále tu a máme teda svoj hlas, alebo prečo by Viktor Orbán chcel zameziť prístupové rozhovory, lebo ono treba povedať, že to nie je, že sa začnú rozhovory a do pol roka sa vie Ukrajina stať členskou krajinou Európskej únie. To by boli naozaj rozhovory, ktoré by začali a trvali by dlhé roky. Áno, je to pravda. Na druhej strane je to už dlhší čas hovoríme, že takéto vyhlásenie Viktora Orbána primárne treba chápať v kontexte nejakej vnútornej politiky Maďarska. Mm-hmm. On doteraz vždy pri takýchto vyhláseniach ustúpil. A bolo to len otázkou času a preto som osobne presvedčený aj o tom, že vlastne tento scenár je v podstate nič iné, iba to, čo sme tu videli v prípade Viktora Orbána v mnohých prípadoch predchádzajúcich. To znamená, že on naozaj sa takýmto spôsobom primárne sa snaží komunikovať do vnútra maďarskej spoločnosti, kde sa snaží získať vnútropolitické body. Mm-hmm. Čiže to nie je vyhlásenie, ktoré by malo zaujímať Európsku úniu a nás, ale je to vyhlásenie pre jeho voličov. No, nás by to malo zaujímať, pretože my tu máme dlhodobo tento problém. Máme dlhodobo problém v podobe Viktora Orbána, ktorý je de facto bezpečnostnou hrozbou. Aj zdržanie podpory pre Ukrajinu je bezpečnostnou hrozbou a dokonca aj pre Slovenskú republiku. Som presvedčený o tom, že prípadný neúspech Ukrajiny by bol najväčším bezpečnostným ohrozením Slovenskej republiky zo všetkých krajín, teda vlastne NATO a Európskej únie by Slovensko a Maďarsko podľa mňa bolo najviac ohrozené. Prečo Slovensko a Maďarsko? Vo všeobecnosti dlhodobo sa hovorí o tom, že najviac ohrozené by v takom prípade boli krajiny Pobaltia. Ale ja o tom vôbec nie som presvedčený, ak analyzujeme vojenské aktivity Ruska v minulosti, napríklad vojnu v Gruzínsku, anexiu Krymu alebo útok na Ukrajinu, tak vždy tu máme nejaký model, kde sa Rusko snažilo využiť nejakú vnútropolitickú slabosť, nejakú vnútropolitickú skupinu, ktorá inklinovala k Rusku. Kde je tá inklinácia k Rusku najväčšia? V Maďarsku a na Slovensku? Áno, rozumiem, čo hovoríte, ale na druhej strane, my sme členmi NATO. Nemení to situáciu? To aj po Balti. To je pravda. Vôbec to nemení situáciu. Rozumiem, čo chcete povedať a nadviažem na to, čo hovoríte, pretože som mala pripravenú otázku aj takú, že teda na Slovensku sa zmenila vláda a vieme, aké sú názory koaličných strán, nazvem to takto, voči Ukrajine a voči Rusku. Napríklad Andrej Danko nedávno teda na telo vyhlásil, že Vladimír Putin podľa neho nie je vojnový zločinec. Tak kroky slovenskej vlády voči Ukrajine vlastne ako hodnotíte? No, začnem tým, že predovšetkým nemyslím si, že Andrej Danko je kompetentný akýmkoľvek spôsobom posudzovať, kto je vojnový zločinec. A už týmto výrokom to jednoznačne preukázal. A objektívne fakty tento jeho názor popierajú. A tu v tomto kontexte si treba uvedomiť, že napriek tomu, že sme tu mali nejaké vnútropolitické vyhlásenie ala Viktor Orbán v predvolebnom období, tak doterajšie kroky súčasnej vlády v podstate neohrozujú našu podporu Ukrajiny. Áno, samozrejme, máme tu retoriku, ktorá hovorí o tom, že neposkytneme žiadnu výzbroj z vojenských skladov. Áno, hovoríme o humanitárnej pomoci. Ale v skutočnosti teda vôbec nehovoríme o humanitárnej pomoci, ja stále hovorím o vojenskej pomoci a teraz to vysvetlím. Uh-huh. Vo všeobecnosti pomoc, ktorú poskytuje Slovenská republika, sa skladá ako keby z dvoch zložiek. Do volieb, to približne v rozsahu 700 miliónov amerických dolárov, približne polovica z toho boli napríklad lietadla MiG-29, je poskytovaná na základe dvojstranných medzinárodných zmluv medzi Slovenskou republikou a Ukrajinou. Drvia väčšina tejto pomoci bola vojenská, iba veľmi malá časť bola ekonomická a humanitárna. A potom druhá časť pomoci, ktorú my poskytujeme, je náš podiel na pomoci, ktorú poskytuje Európska únia.
Náš podiel na pomoci, ktoré poskytuje Európska únia, je približne 600 miliónov amerických dolárov, teda dovolie bol približne 600 miliónov amerických dolárov. Tam tá situácia bola trochu iná. Ten balík bol približne rovnomerne rozložený, mierne prevládala ekonomická a humanitárna pomoc, približne niečo cez tretinu, teda okolo 40% to bola pomoc vojenská. Uh-huh. Keď si spomenieme na prvú cestu premiéra Roberta Fica vlastne do Bruselu, tak zároveň tam bolo dohodnuté, že Slovensko zvýši svoj príspevok na spoločnú európsku pomoc Ukrajine v rozsahu 400 miliónov eur, teda približne 450 miliónov amerických dolárov. A tu už vidíte, že v podstate to, čo sme poskytovali dvojstranne, sme my presunuli do rozpočtu Európskej únie a de facto ten istý balík na tú Ukrajinu pritečie, akurát, že miesto nálepky Slovenská republika, tam bude nálepka Európska únia a v skutočnosti my to ešte zaplatíme o mnoho viacej, pretože časť tej vojenskej pomoci, ktorú sme poskytli na základe dvojstranných zmluv, my sme mali refundovanú na základe rozličných finančných mechanizmov. Tu logicky žiadna refundácia nebude. Je to proste náš príspevok do tohto spoločného balíka. Áno, presne tak. A zároveň vidíme napríklad na základe nedávneho stretnutia ministra zahraničia opäť v Bruseli s ukrajinským ministrom zahraničia, že ďalej v podstate všetky aktivity, ktoré bežia na území Slovenskej republiky, čo sa týka tranzitu, oprav ukrajinskej výzbroje a výcviku ukrajinských vojakov, tak ďalej budú bežať ďalej. Takže de facto my sme nejakým spôsobom nespomalili našu podporu Ukrajine. Naopak, v tejto chvíli ešte viacej finančných prostriedkov na ňu dávame. Veľmi zaujímavé. Asi k tomu už nemám ďalšie otázky, tak sa presuňme teda do USA a do kongresu, pretože tam môže byť problém práve preto, že vidíme teda, ako sa chovajú republikánski poslanci, ktorí už nechcú ďalej hovoriť o finančnej pomoci pre Ukrajinu. Ten veľký balík, ktorý bol vyčlenený predtým, by sa mal teda nejakým spôsobom minúť do konca tohto roka. Otázne je, čo bude po novom roku. Tak môže Ukrajina reálne prísť o veľké finančné prostriedky práve z USA, že to ten kongres jednoducho neposunie ďalej? Osobne si to nemyslím. Tá situácia je naozaj vážna. Tento problém je dlhodobejší, on už trvá dlhšie ako mesiac. Možno by som upravil ten váš výrok o tom, že republikáni nechcú, časť republikánov nechce. Napríklad posledné vyjadrenie vlastne z šéfa republikanskej časti v parlamente bolo o tom, že by sa malo o tomto hlasovať 4.12. Bohužiaľ sa tak nestalo. Tento termín v podstate nebol prvýkrát deklarovaný, že o tomto hlasovaní, že toto hlasovanie sa má realizovať. Uh-huh. A tu naozaj, že vidíme to, že toto už je, že to je dlhodobý problém, pretože tento, že v súčasnej dobe v podstate naozaj, že hlasovanie o tomto balíku sa v podstate odkladá už viac ako mesiac. A Ukrajinu to drží určite v neistote. No, v skutočnosti je ten problém o mnoho väčší ako práve spomenutá Európska únia, pretože tam naozaj tie negatívne hlasy sú v tejto chvíli v podstate minimálne a je taká, že je výrazne väčšia vôľa proste hľadať riešenie. Ano. Zatiaľ, čo v prípade Spojených štátov amerických, tá patová situácia v kongrese v podstate spôsobuje to, že Spojeným štátom americkým sa rýchle miňajú možnosti, respektíve zdroje, ktoré sú vyčlenené na pomoc Ukrajine. Tie reálne zdroje ekonomicky v podstate končia niekedy na prelome tohto roku. Tie aktivity, oni nejakým spôsobom ešte dobiehajú. Mm-hmm. To znamená, že dobehnú niekedy na prelome januára alebo februára. A v podstate tu vidíme, že ten problém je, že naozaj, že veľký. Ale doteraz sme nevideli ako keby dva prúdy republikánskych názorov, alebo keď to takto nazvem. Kde sa to zmenilo?
V skutočnosti to tak nie je. Veď aj napríklad nedávne odvolanie lídra republikánov v kongrese bolo motivované tým, že jeho vlastne spolostranici obviňovali zo spoluprácu s demokratmi práve pri schvaľovaní ekonomickej a vojenskej pomoci Ukrajine. A vlastne týmto začal vlastne celý ten proces zdržiavania, schválenia vlastne vojenskej pomoci na Ukrajine. Najprv to bolo tým, že v podstate republikáni nemali svojho lídra a ani bolo možné o tom hlasovať a následne do toho vstúpila vojna s Hamasom, teda medzi Hamasom a Izraelom. To viedlo k úprave vlastne toho balíka a vytvorenie veľkého balíka vlastne v objeme viac ako 100 miliard amerických dolárov, v ktorom mala byť už teda aj pomoc pre Izrael a pre ďalšie bezpečnostne problematické oblasti, ako napríklad Tajvan a tak ďalej. S cieľom vlastne amerického prezidenta Josepha Bidena bolo práve to, aby nedošlo k akejsi zo strany republikánov proste respektíve nejaké manipulácii pri riešení práve tohto problému. Mm-hmm. Ukázalo sa, že postavenie amerického prezidenta momentálne, keďže naozaj tie síly sú relatívne vyrovnané v zákonodárnom zbore, tak zdá sa teda, že ten problém je podstatne väčší. Osobne si ale nemyslím, že samotní republikáni nechajú Ukrajinu v podstate v dlhodobo bez nejakej podpory, pretože zároveň si musíme uvedomiť, že je trošku paradoxné, že momentálne tým lídrom tej pomoci Ukrajine sú demokrati, ktorí historicky v podstate vždy zohrávali tú rolu de facto tej umiernejšej, mierotvornejšej časti americkej spoločnosti, tá, ktorá v podstate vždy... Čiže nie je podporovať... Áno, vojnové konflikty. A tu aj vidíme to, že tá podpora Ukrajiny je naozaj taká dôležitá, že aj demokrati sú ochotní podporovať. A práve preto som presvedčený o tom, že republikáni v kontexte nejakého takého, že naozaj skutočne reálneho limitu, nejakej reálnej hranice, oni ustúpia. Aj keď chápem tomu, čo hovoríte, môže sa stať, že ten balík pomoci bude nakoniec menší, ako s ním Ukrajina mohla rátať na budúci rok? To je principiálne jedno, pretože to, akým spôsobom sa tá pomoc potrebováva, už potom nerozhoduje kongres, ale rozhoduje prezident, respektíve exekutíva. Oni ten balík proste rýchlejšie spotrebujú, veď ak si dobre pamätám, Spojené štáty americké doterajšiu vojenskú pomoc financovali prostredníctvom 5 balíkov podobného charakteru, len boli výrazne menšie. Prečo ten balík je taký veľký v súčasnej dobe? Pretože práve americký prezident Joseph Biden sa snaží takýmto spôsobom eliminovať tie turbulencie, ktoré boli teda aj v minulosti a v podstate takýmto veľkým balíkom zabezpečiť stabilitu na dlhšie obdobie. Rozumiem, čo hovoríte. Napriek tomu predstavme si situáciu, že by Ukrajina bola bez tejto finančnej pomoci. Aby sme si vedeli predstaviť, ako záleží na takýchto rozhodnutiach, tak čo by to znamenalo pre Ukrajinu? Skrachovala by? V skutočnosti tá situácia na Ukrajine je väčší problém by bola humanitárna, ekonomická problém, nie vojenská. Teraz vysvetlím prečo. Ukrajina zhruba spotrebováva každý mesiac 250 000 delostreleckých granátov. Prečo spomínam delostreleckých granáty? Pretože že delostrelectvo zabije na tomto bojisku najviac vojakov a je rozhodujúcim prvkom. Z toho objemu 110 000 delostreleckých granátov niekedy na prelome augusta-septembra mesačne vyprodukovala ukrajinská strana samostatne. Aby som uviedol ďalší príklad, budúci rok by malo byť v polovičke roku, by malo byť napríklad nemecká firma Rheinmetall produkovať v továrni priamo na Ukrajine západné bojové vozidla pechoty Puma. To sú ten príklad také bojové vozidla pechoty, ktoré, o ktorých sa uvažovalo vo výzbroji Slovenskej republiky, respektíve nakúpilo ich Maďarsko.
A samé Spojené štáty americké uvažovali ako náhradu svojich bojových vozidel pechoty do budúcnosti. To znamená, že to je najmodernejšia technika. A možno niekto by povedal, že, ale de facto to znamená, že tá podpora poklesne na polovicu. Áno, to je pravda, ale zároveň si musíte uvedomiť to, že my sme tu zažili také obdobie, napríklad v čase, kedy prebiehala bitka na Donbase, kedy Rusi veľmi intenzívne tlačili v Severodonecku a Ličansku, ak si možno na to spomeniete. A tá Ukrajina mala proste niekoľko tisíc nábojov denne, menej ako by mala vtedy a dokázala zadržiavať ruské ozbrojené sily. To znamená, že v skutočnosti by to nebolo, neznamenalo by to niečo také, že tá Ukrajina by v podstate zo dňa na deň padla. Hej. V skutočnosti najväčší problém by bol tie najväčšie problémy by boli naozaj, že v kontexte toho diania, čo by sa dialo v zbytku Ukrajiny, viem si napríklad predstaviť to, že by to malo dramatický dopad na ukrajinskú civilnú infraštruktúru. A stačí, ak si spomenieme, že zo 1100 striel, ktoré Rusko vypalilo v období od septembra do februára minulej zimy, smerovalo 900 na civilnú infraštruktúru. Hej. Takže že v tomto kontexte by som skôr hľadal problém. Tí Ukrajinci, možno nejaké takéto porovnanie, že Slovensko patrí medzi krajiny, kde tá podpora Ukrajiny je najnižšia. Iba 44%, ak si dobre pamätám, populácie Slovenskej republiky bez, ako by som to povedal, bez akéhokoľvek pochybnosti podporuje Ukrajinu. Potom je tam nejaká masa, ak si dobre pamätám, približne 17%, kde väčšinou podporujú Ukrajinu. A my patríme vlastne v európskych krajinách medzi krajiny, kde je tá podpora najnižšia. Ak si dobre pamätám, sme druhý. A teraz, že na Ukrajine, že viac ako 80% ľudí stále verí, že konečné víťazstvo je úplná porážka. Že tí Ukrajinci nezmenia proste to svoje zmýšľanie len tak zo dňa na deň. A čo je ešte možno zaujímavé, minulý týždeň nezávislá ruská agentúra, tuším Mediazona, urobila prieskum o tom, že aká je situácia v Rusku. Tak Rusku verí menej ľudí, čo sa týka vojny na Ukrajine, ako na Slovensku. V Rusku totiž poklesla približne za posledný necelý pol rok podpora vojny približne na polovicu. Zaujímavé číslo. To je úplne, že šialené. Ja vám vždy na konci týchto rozhovorov dávam otázku, že čo bude ďalej. A nechcem ju ani tentokrát opomenúť, aj keď sme sa skôr rozprávali možno politicko-ekonomicky ako vojensky, ale vieme, aká je situácia, rozprávame sa v decembri, je veľmi vždy ťažké obdobie na bojsku, keď je zima, keď je takáto situácia, vieme, že na Ukrajine je zima ešte krutejšia ako na Slovensku. Tak čo čaká tú bojovú líniu v najbližších možno týždňoch, mesiacoch, na prelome rokov? V skutočnosti zásadne nič. Ruská strana sa snaží v podstate získať naspäť iniciatívu na bojisku. To sa jej ale nedarí. Už viac ako mesiac bežiaca ofenzíva ruských síl. Primárne teda všetci hovoríme o obci Avdiivka, ale v skutočnosti to dianie je na širšom území. Je zatiaľ neúspešné. Rusko minulý týždeň utrpelo najväčšie straty v živej síle od začiatku tohto vojnového konfliktu. Ak si dobre pamätám, v pondelok vyplávala z ukrajinských prístavov 200 loď z pomocou vlastne dočasného obilného koridora. A to vlastne dokumentuje to, že zároveň Rusko toto leto stratilo akúkoľvek kontrolu nad Čiernym morom. To znamená, že v skutočnosti utrpelo veľkú porážku v Čiernom mori, len my si to už neuvedomujeme. Už sme si zvykli na to, že tie porážky prichádzajú stále. Ale z hľadiska histórie je to proste obrovská proste porážka.
je to v podstate najväčšia porážka od druhej svetovej vojny, aj proste námorná. Takže v tomto kontexte to treba aj nejakým takýmto spôsobom chápať, ale opakujem, čo sa týka diania na samotnej línii kontaktu, tak pravdepodobne nedôjde k tomu, že by iniciatívu napriek súčasnej ruskej ofenzíve prebralo Rusko. Ako bude prebiehať vojnový konflikt, to je v tejto chvíli veľmi ťažko povedať. V tejto chvíli spojenci a Ukrajina analyzuje v podstate neúspech počas svojej ofenzívy na Donbase a bude sa snažiť z nej poučiť, bude hľadať nejaké východisko. Ak to východisko aj nenájde, ale udrží si súčasný pomer strát a súčasnú iniciatívu na bojisku, tak to víťazstvo časom dôjde. Víťazstvo nemusí mať podobu vlastne nejakých rýchlych vlastne oslobodzovaných území. Môže skončiť aj takýmto spôsobom, že sa tie sily na jednej alebo na druhej strane vyčerpajú. A zatiaľ teda to vyčerpanie skôr hrozí ruskej strane ako ukrajinskej, pretože tá podpora zo západu, či už vo väčšom alebo menšom rozsahu príde a že áno, my hovoríme o tých problematických veciach, hej, ale v skutočnosti si nikto neuvedomuje, že v tejto chvíli sa napríklad už nebavíme o nejakej krátkodobej podobe podpory. Napríklad pred 2 týždňami Dánsko pripravilo zákon, v ktorom zvýšilo podporu Ukrajiny na tento rok a pripravilo stabilné financovanie v rovnakom rozsahu ako tento rok až do roku 2027. A to je presne to, že tí skutoční lídri, a teraz nehovorím o Viktorovi Orbánovi, ale skutoční lídri Európy a Spojených štátov amerických si uvedomujú, že tento vojnový konflikt bude záležitosť niekoľkých rokov a že proste to sa nerozhodne ani budúci rok pravdepodobne. A že tá podpora musí byť dlhodobá. Presne tak. A väčšina krajín teda tento problém už vyriešila. Bohužiaľ, nie všetky. Uvidíme, ako to bude pokračovať. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol vojenský analytik Vladimír Bednár. Pekný deň želám.